ale Janko bawi się, albo... Czy nie chcę, żeby to miała na śpiewu. Prečo? Alebo že budem budú na skazne, teda menej roboty, ktoré majú strašne ako tým motory na toho, že menej roboty, že ich mohli viac nemať, lebo oni sú také kvalitné. Teraz by sa mohla ísť Maria, ale mali by na mňa to skúčať. To ja chceš. A ja też chcem, že to też pomôžem. Teraz by som bola tam na 3 dní a to by šli do skúčať. Oni to sú dobré, že to pomôžem. Tak nebudeme problém dielniť, no ale vieš, že to ma ešte sa tešila. Budeme aj pripravená dovolenka na tie zahraničia. No, teším. Sonia, keby si vedela, jaké máme úžasné cukríky. Ja chcem.